Teraz by sa mi nechcelo ísť do toho hotelu. No. Tak tu je cesta. Poďte, to už je tu. Neviem. To není asi on. Počkaj. Asi mimo. Не здесь. To je, není náš? Nie. Dobre, za 4 minúty. Za 4 minúty? Ale to je takové isté? Nie, nejaký iný. Ale podobný. Ale sme sa nadrali zase. No dobre, poďme tuto, bližšie. Čo? Pred chvíľu. Tam to bol? Nie, to nie, ďalší. Je не мога, защото онова не беше празник без 99 там вчера да проверявам. Na čo? Za chvíľu. 2 minútky. To nie je ono? Ale nastúpme. No dobre. No mne pokazil dojem len ten Riesling. No, ten bol tak. Ale nie. Môjmu jedlu mi to pasovalo. Tak to je dobré, že niektorí sú spokojní, tak Ja aspoň som niečo. spokojný. Ale ostatné veci boli zážitkové. Ty, ale nechcem povedať, že by to bolo úplne niečo nejakého úplne super, ale v tém mne vyššie chutili tie alsovské, ako tento. No ten áno, ten bol aj včera, čo sme mali na úvod, aj ten bol dobrý. Kde? V tej vinotéke. Čo sme... Čo nám ten chlapec dal, keď Áno, sme no, aj ten bol hodinu pekný. predtým. No, ten bol dobrý. To bolo dobré. Taký štýl mi vyššie sedí. Áno, však ale títo nemecké sú trošku iné. To. No a presne som hovoril Vladovi, že kvôli tomuto mi vyššie vyhovujú tie rheingauské a vyššie som zvedavý na tie rheingauské, jak na mozovské. Keď už nemecký Riesling. Ale nevadí, však máme možnosť ešte, dúfajme. Videl by som, či máte problém s červenými vínami. Poďte. Lebo na červené vína treba čakať a vy ste není ochotní čakať. Nie, ale to víno sa zlepšovalo, bolo to dobré. Dobrý den.
Dobre, ten hotel Černý slon. Potom na nádraží. Dušní niekoľko. No. Jo, možno, že... Máte na gombík dvere, či musíme my zavrieť? Musíte zavřít to. Aha, jo, to treba, to je to asi normálne. Prísť nás vozil chlapec na tej takej trojkolke, čo má takú kabinku, vieš? No vidíš, koľko nemusíš ísť peši. My sme za ním No, to je. sedeli a že chovajte si ruky.